Drzosť niektorých ľudí doslova nepozná hranice. Natália Blahová, bývalá poslankyňa za slobodu a solidaritu, ktorá bola z tejto strany vykopnutá, má evidentne v hľadáčiku premiéra Roberta Fica. Pretože väčšina jej príspevkov na sociálnej sieti je práve o premiérovi Robertovi Ficovi. Táto bývalá poslankyňa použila otvorený list, ktorý bol použitý na bývalého premiéra Vladimíra Mečiara s tým, že ho použila na kritiku za to, ako rozoštváva obyvateľov Slovenska proti sebe. Táto mediátorka, sociálna pracovníčka a pedagogička by mala zo svojej pozície, ale hlavne z práce mediátorky vedieť, ako sa spoločnosť upokojuje. Žiaľ jej príspevky tomu nenasvedčujú. V použitom otvorenom liste sa píše, že nemá právo sa vyjadrovať k psychiatrickému nálezu. Takže ona už vie, že premiér je v podstate narušený človek, ktorý by mal vyhľadať pomoc. A že keby bol ich pacient, tak vedia, kde majú začať. Zaujímavé, že takéto problémy táto pani neriešila, keď nám na Slovensku vládol Igor Matovič, ktorý pravidelne plakával na svojich tlačovkách, ktoré sa neskôr premenovali na plačovky. Že jemu neposlala kópiu listu z roku 1998. Možno by si mala posvietiť aj na predsedu progresívneho Slovenska, ktorý sa na tlačovke v nedeľu dobre že nerozplakal a vyhrážal sa, že ak ho odvolajú z funkcie podpredsedu Národnej rady, tak podnikne právnické kroky. To naozaj mu tak strašne záleží na tom, aby zostal podpredsedom parlamentu. Otvorený list však pokračuje ešte ďalej. Vyzýva premiéra, aby odišiel z politiky a tým pádom by nič nemusel riešiť a v podstate by mal pokoj a mohol si riešiť svoje psychické problémy. No a na záver dodáva, že sa za takých politikov doslova hambí. Takže zhrnuté. Máme tu mediátora, ktorý namiesto toho, aby sa venoval svojim pacientom, respektíve zákazníkom, sa venuje politike a písaniu alebo kopírovaniu otvorených listov premiérom. Zároveň vyčíta, že premiér svojim chovaním spoločnosť rozdeľuje, ale ona robí presne to isté, ba dokonca sa pletie do práce. Ktorej evidentne nerozumie a aktivisticky zapostavila na stranu progresívneho Slovenska. Pričom toto chovanie je ešte viacej pokritecké, pretože už dopredu sa môže vyviniť, že tento otvorený list nie je určený pre súčasného premiéra. Pričom jej evidentne vôbec nevadí, že nadácia Šimečkovcov získala za posledné 4 roky cez 650 tisíc eur zo štátneho rozpočtu. Vôbec sa pani mediátorka nezapodieva protestom, na ktorom opäť ľudia kričali, že Fico má skončiť v base. Že sa tam objavili transparenty, kde nadávali žene ministerke kultúry Martine Šimkovičovej. Nie ona rieši psychický stav premiéra a to len preto, že navrhol odvolať podpredsedu parlamentu Michala Šimečku. Je evidentné, že táto mediátorka, ktorá si to ešte napíše do svojho profilu, nemá potuchy, čo slovo mediátor znamená. Pretože podľa jej príspevkov je to obyčajná aktivistka, ktorá by sa hodila do progresívneho Slovenska. Hoci keď skončila ako poslankyňa, povedala, že je unavená z politiky ale to povedala až po neúspešnej kandidatúre na poslanca vo voľbách v roku 2020, kde pohorela. Darmo, keď ju už aj zo strany Sloboda a Solidarita vyhodili, tak to musí byť iná liga. Prinášame vám ešte plné znenie listu premiérovi z roku 1998, ktorý Blahová skopírovala a použila na dnešnú situáciu. Otvorený list od psychiatrov premiérovi Slovenskej republiky. Vážený pán premiér, obavy zo zániku demokracie u nás nám viac nedovolia mlčať. A nedovolí nám to ani naše svedomie, pretože ako odborníci na duševné zdravie už dlho s obavami sledujeme, ako narábate s mocou. Nemáme síce právo vyjadriť sa k vašej osobe z hľadiska psychiatrického nálezu, cítime však povinnosť vyjadriť sa k vášmu správaniu sa v politike a vo verejných vystúpeniach. Prejavujete v ňom veľkú dávku intolerancie, mocensko-autoritárskych tendencií a účelových prekrúcaní pravdy, teda klamstiev, ktoré šíria nenávist. Je toho dosť, aby ste si uvedomili, že máte problém prijať demokratické princípy politiky. Vaším spôsobom politiky vytvárate takú spoločenskú a politickú atmosféru, ktorá rozdeľuje slovenských občanov. Vznikajú medzi nimi napäté vzťahy a konfliktové situácie, zvyšuje sa nenávisť a hladina agresivity. To nás ako ochrancov duševného zdravia v spoločnosti znepokojuje. Keby ste boli našim pacientom, urobili by sme všetko pre rozvinutie vašich zdravých ľudských kvalít, ktoré iste máte, a pre zbavenie sa vašich krčovitých sklonov ovládať a manipulovať druhých aj za cenu potláčania ich osobnej slobody. Trápi nás aj nedostatok ústretovosti a veľkorysosti vo vzťahu k menšinám. My multikulturálnosť a multietnicitu Slovenska považujeme za užitočnú. Sme presvedčení, že je v záujme vás samotného i občanov Slovenska, našej vlasti, v ktorej chceme žiť slobodne a bez strachu, aby ste sa stiahli z politiky a neprenášali tak svoje vlastné konflikty, vášne a videnie sveta medzi obyvateľstvo. Svojím odstúpením z politiky by ste sa zbavili aj starosti, ako si poradiť so skupinou obyvateľstva, ktorá je zvyknutá triezvo triediť a vyhodnocovať informácie a eticky sa rozhodovať. So znepokojením zistujeme, že sa opäť hambíme za politických reprezentantov našej vlasti, podobne ako za vlády novotného a husáka. Chceme veriť, že sa v tejto historicky kľúčovej situácii rozhodnete správne. Košice 22. mája 1998 Vladimírovi Mečiarovi s úctou účastníci 3. slovenského psychiatrického zjazdu.